No, zdravím všetkých pri novom videu, ktoré už ako 3 mesiace nebolo asi. Ale povedzme tomu, mal som veci na práce. No, mám také radio, také tu, hej, jeden tranzistor a jeden integrač na krátke vlny. To je daná schéma, bohužiaľ je v ruštine, ale to nie je hlavné, proste je hlavná schéma. Je tam tranzistor KP303, čo je N-kanálový FET, myslím, neviem, nepamätám. A LM386, jak zosík, NF-kový. Ešte ku schéme doplniť, že tuto to treba spojiť a tuto sa to nespája. Tuto treba, tu nie. Nemám dokreslené. Tak, mám tu dve podoby príjimačov. Prvá je moja, originálna. Napájana od 3 litium-ionových batérií. Má to aj merák nabitia batérií a kondenzátor ladiaci, tie cievka, nič moc, ale tak více menej, a konektor, uzemnenie, antena, reprak. Čiže to je moja verzia. Teraz toto sa stvorilo dnes. Toto prišiel kamarát a rozhodol sa, že chce robiť rádio. A nenašli sme nič lepšie ako krabičku od teslackého zvončeku. Čiže sme to spravili v nej. Robiky bohužiaľ nám nedržia. Tak. Napájame 9V batérkou. Tam je cievka. Tam je KP303, LMK a podobne. To je ladič. Tieto dva. A tak, približne. Dva vypínače to má, lebo sme chceli dať ešte jednu funkciu, ale už sme to tam nezmestili. Bohužiaľ, plné to je úplne. A možno tam ešte pridáme, uvidíme. Čiže nejak tak. Obidva príjimače fungujú celkom dobre. Obidva sú spätnovazebné, lebo však sú po tej istej schéme postavené. Tu je spätná väzba. 22 piko, 2,2 piko. No, čiže tu je hlasitosť, tu je spätná väzba. Hlasitosť, spätná väzba, ladenie. A ja mám hlasitosť, spätná väzba, ladenie. A to je vypínač. No tu sú vypínače tiež. Čiže tak. Táto verzia má v sebe zaintegrovaný aj reproduktor. Je to vidno? Je ho trošičku vidno. Čiže tak. Moja nemá, moja potrebuje externý. Ja som si tak rozhodol, lebo čo ak slúchatka budem chcieť. Ja som proste nechcel mať zabudovaný reproduktor. Tak ale on chcel, čiže sme mu spravili. Je tak. Daný príjimač dokáže príjmať stanice s krátkou anténou, čiže stačí zo pár metrov drotu natiahnuť a on už dokáže chytiť zo pár staníc. Teraz bude test. Mám problém s rušením od mobilu. Prvá. No tak. Rušenie. A tu je to rozladené strašne, akože tu. Je tam zopár staníc, no. Tu sú. Zopár sa ťažko naladie zas. Ale no tak. Ale dajme tomu, že to má to príjem. Moja verzia, hovoríme, o dosť hlasnejšia. Z nejakého dôvodu. Neviem zistiť, že prečo. Ale
je hlasnejšia. A zase sú to krátke vlny, tam záleží od absolútne všetkého, od času, od počasia, ale počúvaj. Od všetkého. Ale mne sa schéma zapáčila, funguje akože aj celkom v pohode. Hlavne keď je na to počasie dobré. Čiže ešte môžem preložiť na 20 mm trúbku, 0,3 mm drotu, 10 závitov, pre krátke vlny, pre 3 MHz, 21 závitov. Počíta sa to cez aplikáciu na mobil Coil 32, na počítač Coil 64. Je to primač na tranzistore KP303. No, čiže tak. Kedy vyjde ďalšie video? Poňatia nemám a skoro to asi nebude. Ďakujem všetkým za sledovanie. No a uvidím.